Takže zdravím všetkých futbalových fanúšikov, ja som Vilko a vítam ťa na svojom kanáli. Dneska tu máme ďalšie video, ktoré bude o Manchester United, Maguireovi, Van de Beekovi, Varanovi a vlastne všetkých posilách, neposilách a o tom, čo sa deje aktuálne v Manchester United. Nezabúdajte, promokód Vilko na 11 Team Sports, zľava na všetky produkty, no a taktiež Hero Football netradične, kde máte bonusové podcasty. Aktuálne atakujeme hranicu 350 ľudí. Táto komunita nemá limit, ale tak členovia vedia, o čom rozprávam. Takže začíname Manchesterom United, no a máme tu dosť dôležitú správu, alebo správy, ktoré sa udiali behom posledných dní. Áno, takže začnem tým, že pred pár týždňami som robil video, v ktorom som rozprával, áno, prestupák Manchester United je podarený. Hovoril som, získali sme Onanu, Masona Mounta, stredného záložníka a Hojlunda, útočníka. 3 posty, ktoré sme potrebovali posilniť. Áno, som spokojný. Prešlo pár týždňov, 3 zápasy a všetci vieme, že to je nedostačujúce. Že Manchester United potrebuje viacej. Potrebujeme hráča, ktorý dokáže zaalternovať za Casemira alebo hrať vedľa neho v double pivote. Mason Mount s Brunom. Zatiaľ to nefunguje. Videli sme to a popravde platí to, že Eriksen a Casemiro sú lepšia dvojica ako Casemiro Mount. Je to tak? Funguje to minimálne zatiaľ podľa toho, čo sme videli, lepšie. Samozrejme, dajme tomu ešte nejaký čas. Ukázalo sa, že stopéry môžu byť problém. K tomu sa ešte dostaneme. No a zranil sa nám Luke Shaw, čo je vlastne náš 3. alebo 4. stopér a zároveň prvá možnosť na ľavého beka. Všetky tieto problémy sa ale, chvala Bohu, ešte odkryli behom prestupáku. To je dobré, pretože United stále máme nejaké 2 dni na nejakú reakciu. Otázka, čo dokážeme za tieto 2 dni urobiť. Áno, takže United kopu problémov, nepresvedčuje výkony, slabá ofenzíva, problémy v zálohe, to ide ako nôž maslom, cez nás prechádzal Cunha, Pedro Neto, Nottingham Forest a taktiež sme tam mali zápas s Tottenhamom, kde nás Bissouma a Maddison totálne akože zničili. Situácia na stopérovi, záloha, taktiež nič moc, ale poďme pekne po poriadku, čo sa nám udialo za posledné dni. West Ham sa rozhodol definitívne ukončiť snahu o podpis Harryho Maguirea. Kluby sa dohodli, 30 miliónov, boom, Maguire môže odísť. On nesúhlasil s osobnými podmienkami. Vieme, že West Ham podpísal Mavropanosa, stále tam bola snaha o podpis, ale najnovšia správa včera vyšla. Definitívne West Ham končí záujem. Maguire, ak teda nepríde nejaká šialená ponuka z nejakého iného tímu, tak zrejme ostane v Manchester United a tie šance na zotrvanie sú ešte umocnené tým, že tu máme najnovšiu správu, ktorá hovorí o tom, že Rafa Varane vynechá 2 mesiace. Takže my si jednoducho musíme nechať Maguirea. Zaujímali sme sa napríklad o Todiba. Bola fantastická posila práve za Varana na tú pravú stranu. Ale dnes už máme 38. Prestupák nám za chvíľu končí a nie je veľmi veľká šanca, že United dokáže kúpiť kvalitného stopéra. A ak áno, všetci vedia, že potrebujeme stopéra, tak ho nám predajú za veľké peniaze. A United nie je aktuálne v situácii, že by si mohli dovoliť skrz finančnú fair play tam vysloviť 80 miliónov za nejakého stopéra. Takže vlastne to, že Maguire nechce odísť, respektíve nechce sa vzdať svojho platu, chce bojovať o svoju šancu, to povedal, vyústilo k tomu, že on dosť možno do ďalšieho zápasu, ktorý hráme proti Arsenalu, nastúpi v základnej 11. A tu nás pán Božko ochraňuj. Pretože Varane sa zranil, on nechce odísť, my nemôžeme niekoho priviesť bez toho, aby sme sa ho zbavili, on odísť nechce, takže miesto Todiba je dosť veľká šanca, že bude hrať práve Maguire. Lisandro Maguire, pretože Luke Shaw je zranený. A to môže byť prvá veľká katastrofa.
Ako ja pevne verím, že nastúpi Lindelof, ale zranenie Varana jasne už teraz ukázalo, že je to veľký prúser ísť do sezóny s Maguireom. Máme Lindelofa, on už viackrát ukázal, že vie byť veľmi dobrý, ale stále si myslím, že Maguire bude pred ním. Minimálne v úvode. A to znie hrôzo strašne. Akože ja som vravel, že už mi tak Maguire nevadí, pretože až toľko nenastupoval, ale teraz sa zranil Varan a mňa chytá panika, pretože je zranený aj Luke Shaw. A ja verím tomu, že Luke Shaw by ho nahradil. Ale teraz... No, Maguirea zrejme uvidíme v základe, uvidíme ho v Manchester United, nechce odísť, West Ham vycúval. Mohli sme mať výborného stopéra, Maguire nechcel odísť, neprišiel nikto. Ale pokračujem práve tým Lukeom Shawom. Zranil sa, hľadáme alternatívu. Pretože Malasiovi neveríme a taky, že trápi nejaké svalové zranenie, ale Malasia jasne ukázal, že zatiaľ nemá na Manchester United, akože by tam bol prvá voľba a zrejme nikdy mať nebude. Takže ideme po alternatívach, po nejakých lacných alternatívach. V médiách sa spájajú mená s nami, Cucurella, Reguilón, Tagliafico, Marcos Alonso, všetko lacné alternatívy. Čo sa týka ľavého beka, tak najčastejšie sa hovorí o Cucurejovi. Tam už dokonca došlo k dohode medzi Manchester United a Cucurellom na osobných podmienkach. Aktuálne teda iba vyjednávame z Chelsea, koľko zaplatíme. Poslali sme tam nejaké 2 milióny na hosťovanie. To Chelsea nestačí, ale myslím si, že k dohode dôjde. Áno, alebo že inými slovami kúpime nejakého ľavého beka, alebo niekto príde na tú ľavú obranu. Priznám sa, ak príde Cucurella alebo Tagliafico, budem s tým asi spokojný. Je to iba hosťovačka, nejaké lepenie. Cucurella v Chelsea nepredvádzal dobré výkony, ale v Brightone žiaril. To treba povedať. A nestojí nás prakticky nič a aspoň klub nejako zareagoval na zranenie Shawa a nebudeme tam hrať s Maláciom a nebudeme sa spoliehať na to, že Dalot bude perfektný. My potrebujeme aj alternatívu na pravú stranu za Fan Bissaku. Čiže ja som spokojný s tým, že príde Cucurella. To mi neprekáža. Prekáža mi to, že neodchádza Maguire a že miesto neho nepríde poriadny stoper, pretože vidíme, problém máme na svete. No ale tých problémov je samozrejme viacej. Už som rozprával o tom, že záloha v prvých zápasoch nevyzerala dobre, že to bolo proste priechodné. Bruno s Mountom, nebola tam nejaká, poviem to, symbióza, nesadlo si to, alebo možno práve aj s tým Casemirom. Prišlo mi to také, že často tam bol Casemiro prečíslený, pretože Mount s Brunom lietali niekde vyššie. Potom tam hráči iba chytili loptu a ak ten hráč má dobrý carrying, že dokáže chytiť loptu a behať v zálohe, poviem to taký ten, neviem, Pogbovský typ alebo Kovačič, tak to cez nás išlo. Navyše Casemiro nevyzeral, že je fyzicky ešte v top forme. Vzbudzuje to veľké obavy, ale o čo ide? Freda sme sa zbavili, ale nezbavili sme sa zatiaľ Van de Beeka ani McTominaya. A práve to, že sme sa týchto hráčov nezbavili, znamená, že my nepôjdeme po Amrabatovi. Amrabat čaká na ponuku od júna. A my od júna sme to neposlali, pretože čakáme na odchody. Ale odchody zatiaľ neprichádzajú. A áno, pred 3 týždňami som vravel, že som spokojný s posilami, že záloha je zrejme vyriešená, že prišiel Mount a že všetko ostatné bude bonus. Ale teraz som zhrozený a ani neviem, čo mám čakať, ak nepríde záložník, ak nepríde Amrabat. My ho nutne potrebujeme. My potrebujeme mať alternatívu ku Casemirovi alebo za Casemira, ak vlastne bude pokračovať to, že spojenie Casemiro Mount Bruno nefunguje. Eriksen nemôže hrať každý zápas opäť. On to nezvládne už. Takže áno, priznám sa, vstupoval som do sezóny akože pozitívne, s nejakým tým, že áno, budeme lepší, môžeme možno atakovať 3. miesto, alebo trošku sa priblížiť City a Arsenalu. Teraz už mám trošku obavy skrz tie neodchody a skrz neposilnenie. Alebo možné neposilnenie. Samozrejme, máme tu ešte deadline day, tam sa dejú šialené veci, ale aktuálne to vyzerá, že podpíšeme iba náhradného brankára z Fenerbahče a Cucurellu na hosťovanie. Nevyzerá to, že by sme šli po stopérovi, tam je šanca prakticky nulová, no a zatiaľ to nevyzerá ani s Amrabatom. A práve ten Amrabat a stopér ma fakt desí. Fakt ma to desí, pretože
Sú to iba 3 zápasy, ale úvod sezóny nám už niečo ukázal a nevyzerá to dobre. Nevyzerá to dobre. Samozrejme, treba veriť v nejaký obrat. Ja tu nejdem lámať palicu hneď po 3 kolách, že sezóna skončila alebo niečo, však stále máme 6 bodov a okrem City nikto nevyhral všetky 3 zápasy, ale videli sme, že United má v strede zálohy problémy a pri zranení Varana budú problémy aj na stopérovi. Takže o Kukurejovi to mi tak neprekáža, ale neodchod Maguirea a jeho neochota odísť ma fakt vytáča, unavuje a môže to byť kľúčové pre sezónu, pretože zranenie Varana na 2 mesiace, a vieme, že Varan sa dokáže zraniť ešte raz na 2 mesiace, mi naháňa už teraz hrôzu. A môže to byť rozhodujúce pre Ligu majstrov alebo pre boj o Ligu majstrov v Premier League. Uvidíme, ako to dopadne. Každopádne vyzerá to tak, že pomerne úspešný prestupák sa behom pár týždňov zmení na neúspešný, pretože nedokážeme sa zbaviť hráčov, tí hráči nechcú odísť a my bez odchodov jednoducho nemôžeme nakupovať. A to je problém. Problém, ktorý ale ide na, poviem to, bývalé vedenie alebo stále na majiteľov, pretože oni si vyberali tých hráčov alebo tých ľudí, ktorí si vyberali potom tých hráčov a dávali za nich nezmyselné čiastky a vidíme potom, že s finančnou fair play sú problémy. Takže môžeme to nazvať ďalší diel denníka frustrovaného fanúšika Manchester United. Zase neberke to tak, že to je úplne pesimistické. Ja vravím, že urobili sme dobré nákupy, ale popravde, keď som dneska videl toho Maguirea a vlastne žiadny posun u Amrabáta, som musel niečo nahrať a trošku sa vyrozprávať o Manchester United, pretože posledné 2 týždne rozprávam iba o Galatasaray. A je to unavujúce. Takže Maguire zrejme ostáva, prichádza Kukureja, Amrabat zrejme nepríde. A potom Manchester United, alebo fanúšikovia Manchester United, aspoň za mňa, nemôžu hodnotiť tento prestupák ako úspešný. Napíšte mi vaše názory, vaše dojmy, píšte, lajkujte, komentujte. 11 Team Sports Vilko a fotbal netradične Hero. Choďte tam, bežte tam. No a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.